Umelá inteligencia je všade okolo nás. Čo o nej vaši študenti skutočne vedia a ako môžu využiť jej potenciál? Vysvetlite, že umelá inteligencia, alebo AI, sú pokročilé štatistické programy, ktoré na základe rozsiahlych dát predpovedajú ďalšie slovo alebo vykonávajú úlohy. Predstavte pojmy ako strojové učenie a generatívna AI. Diskutujte o príležitostiach ako efektivita, nové učebné metódy, automatizácia a nebezpečenstvách ako prehlbovanie nerovností, ekonomické vykorisťovanie či strata práce. Zdôraznite, že AI nedokáže úplne nahradiť ľudskú tvorivosť a chápanie, aj keď médiá niekedy vytvárajú ilúziu superinteligencie alebo tzv. AGI. Začnite s hypotetickou etickou dilemou. Napríklad záchrana diela v galérii alebo lesa, kde študenti najprv rozhodujú sami a potom požiadajú o rozhodnutie ChatGPT. Porovnajte ich rozhodnutia a odôvodnenia s tými od AI. Pýtajte sa, čo ich na AI prekvapilo. Následne spíšte spoločne s triedou výhody a rizika AI a diskutujte o jej vplyve na vzdelávanie. Rozvíjajme u študentov kritické a zodpovedné používanie AI a otvárajme diskusie o jej etických aspektoch. Umelá inteligencia nám otvára dvere k novým možnostiam, no zároveň kladie dôležité otázky o našej zodpovednosti a hodnotách. Aby sme sa v tomto rýchlo sa meniacom svete nestratili, musíme byť aktívnymi používateľmi, nie pasívnymi príjimateľmi. Preto vás pozývame k záverečnej výzve. Vyberte si jeden AI nástroj, ktorý používate, alebo by ste chceli skúsiť a odpovedzte si na otázky. Ako môže moje rozhodovanie alebo tvorbu ovplyvniť? Aké výhody a pridanú hodnotu má jeho používanie? Skúste o tom diskutovať s ľuďmi vo svojom okolí a možno zistíte, že AI nie je len technológia, ale téma, ktorá nás všetkých spája.